Tak ja vás všetkých vítam znovu u videa. Ďakujem sponzoru IT Hub, že môžeme toto video natáčať a zároveň je to video i pre študentov, takže všetkých zdravím. A pomocou dneska zase VirtualBoxu sa naučíme niečo o sieti, naučíme sa, jak funguje NAT a bridge. A je tam ešte teda jedna taká špeciálna vec. VirtualBox pozná dva druhy NATu. Klasický NAT, ktorý ale nefunguje so sieťou a potom má NAT so sieťou ako network. A samozrejme, bez toho by nám to potom nefungovalo. Takže ukážeme si ešte potom do nastavenie. V prípade, že potrebujeme NAT so sieťou, tak v sieťových častiach budeme si môcť potom ukázať, že máme tu nastavené niekoľko adaptérov, je to zámerne, aby sme si ich potom ukázali, jak to funguje v praxi v tom Windowse. Takže prvý máme ako bridge adaptér, ktorý je plnohodnotne, vlastne dostáva IP adresu z rozsahu tak ako podkladový počítač, čiže bežíte na Linuxu, Windowsu alebo Macu, tak dostanete rovnakú IP adresu a tie počítače sa chovajú, ako keby boli rovnocenné dva počítače vedľa seba. Potom tu máme práve ten NAT, ktorý nám v podstate robí oddelené prostredie v prípade, že by sme chceli niečo testovať. Samozrejme, vieme to dosiahnuť inými spôsobmi, ale v prípade, že by sme tam niečo nahrali a potrebovali by sme vedieť, áno, máme tam niečo nebezpečné, máme tam nejaký vírus, chceme to otestovať, tak toto je jedna z možných ciest, ako si to spraviť. Samozrejme, dávajte pozor, vždycky môže existovať chyba, ktorá sa dá zneužiť. No a je tu taká krásna vec, že pod forwarding, to znamená, tento NAT dokáže forwardovať nejaké služby a tým pádom by sme zase zaistili, sprístupnili i tú sieť, takže keď si tady nastavíme port forwarding, tak zase môžeme mať internet funkčný. No a v poslednej časti je teda NAT network, ktorý v podstate robí ten port forwarding automaticky, nemusíme to nastavovať a zjednodušíme si tú prácu s tým nastavovaním. Takže to je asi taký dodatok k tomu, jak funguje NAT v VirtualBoxu. Obecne NAT, keď ho teda nastavíme, tak prakticky by mal fungovať automaticky takýmto spôsobom, ako je to tu pripravené. Sa NAT nastavuje treba na routeru z Linuxu a naozaj musíte urobiť nejaký forward alebo proste nejaké nastavenie, aby to fungovalo. Takže to je zatiaľ všetko a pustíme sa do toho samotného Windowsu, kde si budeme vysvetľovať, jak to vlastne potom vypadá s takými sieťovými prvkami. Tak, vítam vás všetkých ešte raz a ja chcem poďakovať môjmu sponzorovi IT Hub, ktorý mi umožňuje pre vás natáčať tieto videá a teším sa na nejakú ďalšiu spoluprácu. IT Hub sa zaoberá záchranou dát, robí rôzne servisné veci, takže vidíte, že obrázok je tam k tomu nejakým spôsobom ako vecný. Každopádne teraz sa dostaneme konečne k tomu videu na natáčanie Windows 11, kde si v prvom rade skontrolujeme pár základných vecí. Prvou vecou je, aby ste sa všetci na to pozreli, či máte naozaj Windows 11 Pro, pretože samozrejme ja som si urobil inštaláciu do VirtualBoxu a automaticky bola Home, predpokladal som, že mi to potom ponúkne nejak Pro, neponúklo. Prebehla inštalácia, nastavilo sa Home a hotovo. To znamená, musel som robiť upgrade. Pozor na to, device name není Windows 11 Pro, ale musíte to skontrolovať v edícii. Jak sa k tomu, alebo akým spôsobom sa k tomu dostaneme. Takže skontrolujete to tak, napríklad to je jedna z možností, cez složky nájdete si tento počítač a pravým tlačítkom naň kliknete a dáte Properties. To znamená Type Properties, sa pozrieme na to, vyskočí nám to okienko, ktoré som mal nachystané. No a všetci vidíme, OK, je to v poriadku, máme naozaj Windows 11 Pro, verzia 24H2, takže je to, čo chceme. Pretože pokiaľ by ste mali Windows 11 Home, tak tá verzia vlastne vám neumožní niektoré tie nastavenia, ktoré si budeme než ukazovať. Upozorujem, Home nemá všetky nastavenia, tak ako má Windows 11 Pro. Tak, ideme na to a vysvetlíme si, čo ďalej.
Tak, pokračujeme v našom videu, takže aktuálne si ukážeme niečo o sieťových adaptéroch a zistíme teda, za aké okolnosti by nám to mohlo fungovať a nemohlo. Takže poďme na to. A jedno z základných vecí, kde budeme používať aj na kontrolu, je PowerShell. Bohužiaľ Windows 11 už od 10, 11 Pro a ďalej nám mení celé to GUI rozhranie, to znamená, väčšinou tá istota vám zostáva len u toho PowerShellu, bývalé command line, ktorú asi časom zabijú, a PowerShell nám vlastne ponecháva príkazy a umožňuje nám používať príkaz jak z Windowsovej éry, tak dneska už aj z Linuxových príkazov. Ukážeme si len taký základ. Pokiaľ chcete vyhľadať si, čo je v nejakom adresári konkrétne, tak si môžete dať treba z dir a ten dir vám rozpíše, čo všetko máte v tom adresári, pokiaľ chcete. Hej. Takže existujú tu potom samozrejme príkazy, ako že vám to vlastne niečo potom vyčistí, clear. A ďalšie veci okolo toho, čo môžeme pripraviť. Nás zaujímajú jedna z vecí a to je výpis IP adres, ktoré máme aktuálne aktivované, takže keď si dáme ipconfig all, tak tento príkaz nám vypíše, aké IP adresy alebo aké porty alebo teda mechanicky aké adaptery máme aktuálne zapnuté. Ja som zámerne do toho VirtualBoxu pridal 3 typy toho adaptéru. Ako si môžete všimnúť, tak jeden z tých typov je samozrejme tady ten Ethernet 2, potom máme Ethernet 3 a je zaujímavé, a všimnite si, že tu u toho Ethernetu 3 nemáme gateway. Tak, pomocou príkazu, mám to v angličtine, úplne neviem, jak to bude v češtine, ale pomocou príkazu network, ktorý nájdeme v networks connection, tak vidíme, že tu máme niekoľko adaptérov. Ten zašednutý znamená, že je vypnutý. Vieme tieto príkazy použiť samozrejme v PowerShelle pre nejakú ilustráciu, aby sa to lepšie chápalo, budem používať túto GUI rozhranie. Takže aktuálne mám 3 adaptéry. 2 z toho môžu ísť na internet, jeden nemôže. To znamená, aktuálne Ethernet je mechanicky, alebo teda vypnutý, softvérovo, nemechanicky. To bol odpojený kabel. Tu vidíme, že network address nám umožňuje ísť na detail siete a vidíme, že by mala mať nejakú IP adresu a to znamená, že toto nebude schopné ísť na internet. A posledné, keď sa pozrieme, tak vidíme, že nejaký detail z toho, áno, tu už dostávame schopnosť ísť na internet pomocou nejakých nastavení, ktoré sme dostali. Je zrejmé, že táto adresa bude asignatovaná a v tomto prípade môžeme otestovať, či nám pôjdu nejaké pakety niekam na web. Takže skúsime si dať treba ithope.cz, no a uvidíme, či nám ten internet bude fungovať alebo nebude. Za predpokladu, že sme všetko správne nastavili a ten počítač je skonfigurovaný správne, tak by sme mali dostať nejaký ping. Pokiaľ tak nefunguje, to znamená, je tam nejaký sieťový problém, tak ho budeme musieť zistiť a zaistiť, v čom je tá chyba, prečo nám ten sieťový prvok nefunguje. Tak, aby sme si zapli teraz ešte kontrolu, že nám to všetko má fungovať tak ako v poriadku, tak si dáme zase Network Connections a zapneme si i ten tretí adaptér. No a v konfigurácii by sme mali vidieť, že bude dostávať nejakú konkrétnu IP adresu, takže pokiaľ si znova pustíme príkaz ipconfig all, tak už by sme tam mali vidieť i to tretie zariadenie. No a tu vidíme, že tie rozsahy z toho, čo nám proste pridelil ten adaptér, už by teoreticky mohlo začať fungovať. Tak. Ja vás všetkých zdravím, som späť. Trošku som sa zamotal v tom, pravdepodobne je bug vo VirtualBoxu a prišiel som teda už na ten konkrétny problém, takže vám ho aj ukážem. Je to krásna ukážka toho, jak pokiaľ nebudete chápať, čo sa deje s IP adresami, čo sa deje vôbec v celom nastavení toho VirtualBoxu a tým pádom všetko okolo toho bude pre vás celkom problém. Tak, my sme si ukazovali predtým, ešte to teda zopakujem v rámci toho VirtualBoxu, že máme nejaké nastavenie 3 sieťových kariér, ktoré sme si virtuálne spustili. To znamená, v rámci toho nastavenia len si prebehneme, jak to teda v tom vypadá.
Jedna sieť je klasická, tzv. Bridge adapter, ktorá je plnohodnotná na úrovni nášho adaptéru v notebooku alebo počítači. Druhá je len teda holý NAT, ktorý potrebuje niečo forwardovať, aby vôbec fungoval. No a tretia je NAT network, je to v tejto pozícii network, a tá už by teda automaticky mala nám prideľovať všetko, čo potrebujeme a to, čo by malo fungovať. Aby nám fungoval NAT network, tak vo VirtualBoxu je teraz vlastne nová voľba, ktorá je povinne alebo nutná urobiť. Je to File, Tools a máme tu Network Manager, ktorý nám odospodaruje alebo ktorý sa nám stará o Only Networks, NAT Networks a Cloud Networks. Ja som si zámerne dal iný rozsah, za chvíľku vám ukážem ten problém. A rozdelil som si tam takú typickú adresu, aby som bol schopný rozlíšiť, čo sa tam deje. No a samozrejme ukážem vám takú špecialitu, ktorá tam nastáva pri nastavení. Takže port forwarding nemám nič a v general mám nastavenú túto konkrétnu adresu. A celkovo sa teda jedná o verziu v Ubuntu a je to verzia 7.1.4, tak ako tu uvádzam vo videu. Tak. Celý ten problém teda nastáva v tom, že pokiaľ som si zapol adresu tak, jak by mala fungovať za bežných okolností, tak na tie by malo automaticky dostať všetko, čo potrebuje, takže si dáme 6-kovú adresu. V takomto nastavení sa vám to defaultne spustí. Takže ideme do celkového nastavenia a skúsime si ipconfig. Ale už tu vás musí niečo zaraziť, že niečo špatne, že niečo zlé. Keď sa na to pozrieme, tak IP adresa je úplne z iného rozsahu, ako je brána. To je zaujímavé, je to veľmi zaujímavé, pretože tento rozsah som nastavil na bránu, keď sa na to pozrieme spätne, tak to som nechal, aby fungoval rozsah, ktorý definuje maska 24 a adresa siete je jasne daná. Čož teda vidím, že pridelilo prvú adresu, ale mne to dáva úplne z iného rozsahu adresu. No, takže keď to vyskúšame na ithope.cz, tak zistíme, že to skutočne nefunguje. Čo odpovedá tomu, čo sme nastavili. Dobre. Tak skúsime inú vec. Tak si skúsime pridať nejakú adresu z toho rozsahu a urobíme to ručne. V poriadku. Takže si pridáme adresu. Ručne môžeme TCP/IP. A urobíme si adresu rozsahu, aby to teda sedelo. 192, 168. Dáme si tam rozsah. 1, treba 2. Subnet nám skočí, no a očakávame teda, že tá adresa by nám už mala fungovať. Tak a dáme si nejaké DNS, treba googlacké. Tak. No a urobíme kontrolu znova. ipconfig, ešte sa nám neprekonfiguroval. Ešte sa nám stále neprekonfiguroval. To je zvláštne. Tak skúsime. No vidíme, že auto configuration IP address. To ako má byť? To nedáva smysl. Tu je nejaká duplicitná adresa. To znamená, že už niekto ju asi má pridelenú. OK, tak to mi vysvetľuje ten problém, že mi tu dalo nejakú inú adresu. Dobre. Takže skúsime znova. Skúsime si dať nejakú vyššiu adresu. Dáme tam prvá 100. Tak, skúsime znova. Tak, skúsime sa pozrieť na to, čo s tým je. A stále mi tvrdí, že tú adresu to neprepísal. OK. Takže skúsime zavrieť celý ten
celé to pripojenie a skúsime znova načítať. Tak, identifikuje to adaptér. Podľa všetkého by to mohlo fungovať. No, ale adresa je stále nezmenená. Čiže logicky nemôže, pretože tu tvrdí, že stále máme duplikovanú nejakú dvojku, ktorú tam už nedávame. OK, takže to skúsime inak. Vypneme si šestkovú adresu. Stále tam máme teda adresu zle, úplne niečo iného. A tvrdí nám to teda, že to nefunguje. Že to proste nebude fungovať. Tak, skúsime inak. Tak, skúsime tam dať treba 158. OK, znova. Vypneme. Zapneme ďalšiu. Tak, super, už nám naskočil. To znamená, že teraz by sme mali už fungovať. To je záhada VirtualBoxu, ktorú úplne neviem vysvetliť, ale pravdepodobne sa jedná o nejaký bug. Podstatou veci je, že prídete na to len vtedy, pokiaľ poznáte, jak fungujú IP adresy a rutovanie. Táto chyba by bežnému užívateľovi urobila veľké problémy a na základe toho si ešte môžeme teda vysvetliť. Pretože máme masku 24 bitov, tak máme obmedzených 255 trikrát, to znamená, tieto adresy musia byť zhodné, aby mohli medzi sebou siete komunikovať. Ďalej, ako vidieť, DHCP, ktoré prideľuje tie adresy, ich prideľuje zle a pravdepodobne z nejakého dôvodu sú už obsadené určité adresy, ktoré sme skúšali, keď ich význam neviem aktuálne vysvetliť. To znamená, že v tomto prípade sa nám podarilo urobiť inú sieť, než máme na tom lokálnom systéme. Tak, my si teraz môžeme tú sieť vypnúť a skúsime si pozrieť, aké dostávame IP adresy pomocou. Sa pozrieme na nastavenie. Tak, to tady vybehlo. Tak máme bridžovaný adaptér je prvý, druhý je natovaný a tretí adaptér je nad network, ktorý sme teraz opravili, ktorý mal fungovať, ale nefunguje. Takže si zapneme. Podľa všetkého by sme už teraz mali mať pridelený z toho lokálneho adresu. Takže keď sa na to pozrieme ipconfig, tak vidíme, že dostávame rozsah 192, 168, 0, 239, čož je trošku iná adresa, než sme mali predtým. A vyskúšame, či nám to bude komunikovať. Tak, skúsime ping, treba IT Hub zase dáme, moje obľúbené. Výborne, takže skutočne nám to funguje. Čiže rozsahy, ako vidíme, sú z podobnej siete, ale medzi tým prebieha rútovanie, pretože je obmedzenie masky 24 bitov, čiže tieto prvé sa na seba nevidia, pretože tu končí nulou a tu končíme jedničkou. To znamená, že podmienka číslo 2 teda je splnená, že router nám naozaj pridelil lokálnu adresu ostatných počítačov a pokiaľ by sme sa pozreli teda ARP, mali by sme vidieť celú tú sieť okolo nás a uvidíme, že tam sú nejaké ďalšie počítače. Tak, teraz keď sa vrátime k tomu poslednému, za predpokladu, že čož to asi tak bude, si zapneme sieť, tak určite by nám nemalo fungovať ísť na internet, pretože to nemáme so sieťou. Takže skúsime sa zase vrátiť. Konfigurácia, dostali sme nejakú adresu 10.0.15 a vidíme, že gateway je 10.0.0.2. Takže skúsime sa pingnúť na gateway. Tak, a vidíme, že už ani tá gateway nám tu nefunguje. Znamená, že to bude asi nejaký bug
Takže tá gateway by teoreticky fungovať aspoň mala, ale nemala by nás pustiť nikam ďalej na internet. Tak, skúsime pingnúť sami na seba. Tak. No a tu vidíme, že to pingá sama na seba. Takže tam to funguje, ale už na router, alebo teda gateway routera sa už nedostaneme. To znamená, asi tam bude nejaký ďalší technický problém v tejto verzii toho VirtualBoxu. Vo výsledku sme si ukázali praktickú aplikáciu toho, keď poznáme, aké IP adresy a čo by nám tam mohlo spôsobovať problémy. Takže uvidíme sa u ďalšej časti.